Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy mestského rozhlasu. Vážení odberatelia vody z verejného vodovodu, Západoslovenská vodárenská spoločnosť žiada odberateľov vody z verejného vodovodu, aby napúšťanie vody z verejného vodovodu do bazénov vopred konzultovali s príslušným výrobno-prevádzkovým strediskom v Seredi na čísle telefónu 031 789 48 10. Verejný vodovod nie je primárne určený pre dodávku vody do bazénov. Z dôvodu vysokej rýchlosti prúdenia vody v potrubí môže dochádzať k uvoľneniu sedimentov v potrubí, čo následne spôsobuje zakalenie vody. Rovnako môže nastať pokles tlaku v sieti, ktorý sa môže prejaviť aj u ostatných odberateľov. V prípade, že plánujete plniť bazén z verejného vodovodu, odporúčame vám to robiť v nočných hodinách mimo špičky s otvorením výtokového kohútika maximálne na 50%, aby voda tiekla pomaly. Ďalej Západoslovenská vodárenská spoločnosť upozorňuje odberateľov vody z verejného vodovodu, že je prísne zakázané prepojiť rozvody vody z verejného vodovodu s rozvodmi vody z iného zdroja, napríklad zo studne, z jazierka, z nádrže na zavlažovanie a podobne. V prípade, že čerpadlo na tomto zdroji pracuje s vyšším tlakom, ako je tlak vody vo verejnom vodovode, môže sa stať, že voda z iného zdroja bude čerpaná do verejného vodovodu, kde následne dochádza ku kontaminácii pitnej vody. Upozorňujeme, že takéto konanie je trestným činom a v prípade zistenia bude nahlásené orgánom činným v trestnom konaní. Za porozumenie a pochopenie vám vopred ďakuje Západoslovenská vodárenská spoločnosť. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že v dňoch 7. až 9. júna 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 15. hodiny. Základná umelecká škola Jána Fišera Kvetoňa v Seredi oznamuje, že prijímacie skúšky do odborov hudobný, výtvarný a tanečný sa uskutočnia v dňoch 6. až 8. júna 2016 v čase od 14. do 18. hodiny v budove školy na Komenského ulici v Seredi. Bližšie informácie môžete získať aj na internetovej stránke školy. Mestská polícia oznamuje občanom, že 1. júna na kolene sa našiel dotykový mobilný telefón. Majiteľ si ho môže vyzdvihnúť na mestskej polícii.